Dobre, bo celo čierne. Čaute. Takže čaute. Ide on skakať. To vymáš, čo ja som tam No bol. veď, ja som... Takže čau. Takže Miriamka. On je Matúš, Miriamka, Lukáš, ja, Niko. Nikolás. Môžeme? Môžeme. Áno, na prvý skok to bol super. 5 pokusov, nezabudajte. Dobre, 2 pokusy máš vyhraté. Tretí kus bol vyhratý. Štvrtý vyhratý, piatý vyhratý. Teraz ja. A keď nedám to na 5. pokus. A môžem aj ja ísť potom? OK, ale ja budem kamerovať. Ok. Lebo to je môj. Furt iba ty sa všade spýtaš. Iba tebe všetko. Dobre, na prvý pokus si to vyhral. Na druhý tiež. Mama, hola, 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 hola. Na tretí pokus tiež. Na tretí pokus to je dobré tiež. Pozor! Už si na štvrtý vyhratý. Matúš a Lukáš je vyherca. Aha, ok. Takže oni dvaja sú vyherci zatiaľ, ako ja neviem, aký som hejker. A teraz ja. Ja som nebol ešte. Ale viem. Však oni dva ešte neboli. Ja viem, ale kto je vyherca, no tak... Hej, ide dvakrát. Takže my dvaja dvakrát. Chod ty teraz ešte. No, dokonca ty. Vyherci majú dvakrát možnosť. Dobre, máš mori. Teraz mám dobre. Prvýkrát dobre, tretí, druhý, ešte 3, Druhý len. 3, 4, 5. Je to tam, idem ja. Mama! Takže ľudia, Oco prišiel. ideme skákať. Ale ty chod na bok. Ale môže, ja chcem. Ale keď sa končí vydali, ide ona alebo on. A keď sa vydali všetky, idem ja. Ty však tam choď. A čo? Musím ísť ešte raz. Hejko, mňa kameruj, ty koho kameruješ? Ja, aký face. Aj tak to dám na YouTube. Daj. Dva, Takže... 3, Dobre. A keď sa... 4, 3. 4 a posledný. Vydarilo sa, idem ja. Vydarilo sa. Čo mi neboli choďaká? Ale mám Poď mi, Janko. Mám ťa kamerovať, či nechceš? Veď, bude to do klipov. Bude to na YouTube. No skáč. Hej. No neviem, čo to je. Hej, ale ja som ešte nebol. Viem, po smovačku pôjdeme hrať. Ale ja pôjdem tiež. Ty kokos, ten hra dobre. No, Ja Miri. neviem, či sa mi to podarí. Nie. Nie, ty nevieš. Ale nie, že tak, že neviem. To je ešte na... Dobre, zruš video. Ty si chceš len